Čaute, tu je Gameman a Sašo je vedľa mňa. Čau. Toto je to je naše sanatórium hier, takže si vyberte medzi hrami týmito, čo sú na ploche na pravej strane. Takže buď Stronghold, Sumotori, no to Sumotori asi nie. Vždycky sa vám potom budete počítať, čo sa na tom dostali. No, treba Sword and Sandal, Counter-Strike Xorce, Counter-Strike Xorce 2 a Counter-Strike Extreme Verdia 5, Counter-Strike No Steam, Counter-Strike Zero a každý Counter-Strike sú iný, lebo tie dve Counter-Strike, tie No Steam a normálne Counter-Strike 1.6 sú rozdielne, že tam ti ukazujú všelijaké body v No Steam a tak. Tak si vyberte alebo Far Cry, Half-Life Source, Half-Life Opposing Source, Half-Life Dark Side, čo to je. To neberte, lebo to je taký multiplayer, to pre iba, viete, keby ste nám zavolali a tak. A dohodli sme sa. No. A potom ešte Half-Life Blue Shift, alebo Half-Life normálna jednotka, alebo FTL. No tak to bolo asi všetko pre dneska. Čaute.